život dovolí, rádi ste byť veselí. Áno. To sme rádi. Čo vám napichneme? Nemôžete mať čo napichnúť. Tak si to dajte nejako. Nemáte to moc ostré? Nie. Ďakujeme moc. Aj Mešťanské dievčence, nenariekajte, radšej si mladencov, váze všímajte. Neverote tak slzy, neplačte na hlas, predstaví mladenci, pojdu len za vás. Od zdražovania cestovného, Oslobodná zbasa, od družstevného smradu pod Zedzine, oslobodná zbasa, od Poladovice na cestách, polámaných rúk a nôh, oslobodná zbasa, od nepravidelného odvozu smetí, oslobodná zbasa, od kradnutia pozemkov v Tatrách, oslobodná zbasa,